Hello. Tak dneska naposledy. Tuto kartone alias Gami Mogami, alebo možno Ibuki, ale podľa mňa je to Mogamka. Každopádne tonička tuto japonská je druhý hybrid v hre. To znamená, vpredu máme klasicky delové vežičky, len tieto 4. V odzovkách len tieto 400, 200, 3. Zadná časť lode zasa pristávacie dráha alebo odpalovacie rampy pre lietadla, pre torpedovú letku. Základná charakteristika 203, rýchlosť nabíjania 16 sekúnd. APčko 3300, Ečko 3, pardon, APčko 4700, Ečko 3300. HPček 42500, to je tuším s HP perkom, áno, torpeda na 10 km, japonské, takže skoro 20 000 damage, 65 uzlov, to je fajn. Dostrel klasický 15-7, bohužiaľ dostrel sa nedá zvýšiť ničím. A lietadielka, to je ten hybrid, to je to isté má ako ISE, to znamená damage na torpedo 3182, tentokrát trošku vyšší. Torpeda 2, lietadla 4 v tej letke, to znamená zasa 8 torped zhadzujete na spotrebák a 37,3 je rýchlosť. Ja som tam šupol torpeda kvôli reloadu a blbostiam, len for fun, samozrejme spod a potom možno vyradenie modulov. A na výber je buď hydro na 4 km, 3 km lode, 4, teda 3 km torpeda, 4 km lode alebo baráž. Ja som mal hydro. Veľmi potešujúca správa je, že to osmičkový križník, ktorý má heal, takže na to, že je to premiovka, tak aspoň dodržali to, že premiová loď má heal. Samozrejme s potrebným doplnkom mám o jeden navyše, pretože kapitán je postavený spôsobom otáčanie veží, skúšený protiletadlový, to je kvôli Ačkám. Superintiak a spod, to boli prvé body a potom som sa rozhodol, že tam hodím HP perk, v podstate odborník na prežitie a silnejšie torpeda. Tak aby som doslova dokázal s tom Ogankom vďaka tomu výbornému spotu 8-8 dojsť k niekam alebo k niečomu, pustiť tomu torpeda, keďže sú na 10, otočiť sa a prípadne buď ho ešte zapáliť alebo ho dofladovať letkou. Je to taký počin zaujímavý, musím povedať. Asi spovieme viac tej hre, dneska už toho bolo hodné tých videí, už to fakt sedíme od rána. Tentokrát som poprosil chalanov, aby so mnou zahrali, pretože už od rána fakt tie týmy stáli úplne za prd a potreboval som nejakú morálnu podporu, doslova do písmena predtým, než to zoberiem do hry. Takže som ich nahovoril, nech so mnou niečo pohrajú a sa ma pýtajú, čo má kto zobrať, tak Majo zobral mesku. Najznámejší kojtus na svete zobral Loyanga. Chytili sme šestky, musím povedať, že fakt hral som s tým raz. Nechcelo sa mi s tým veľmi sa zaoberať. Dôvodom je to, že v prednej časti lode je to klasický krížnik, to znamená de facto Mogami s healom. Čož by nebolo až také odveci. Bohužiaľ na výber nemáte 155 diela, ale len 203, čož Mogami je lepšia na 155 hrať, ale budíš. Takže skôr to pripomína priamo e-booky, že tam si nevyberieš. Dobrá vec je v podstate to, že tie delá, keď si všimnete, tak v podstate aj pri miernom uhle sa fakt dá strieľať zo všetkých štyroch, to znamená 8 hlavne vystrelí. To je tá vec dobrá. Tá zlá vec, ktorá na tej lodi je bohužiaľ práve ten moment toho, že lietadlá, tá spotrebnú pomoc sa načítava trošku dlhšie oproti tej bitevke na šeske, to znamená 4 minúty. Problémom je to, že ste klížnik, to znamená v prípade tej bitevky na tej šeske toho ISE sa dá postaviť na čemak a vylete s lietadlami a v podstate ešte niečo potankujete. Toto je stále klížnik, to znamená, ako tu nemôžete vážne ostať na otvorenom mori stáť s tým, že je dobrý babi, tu som a tá idem si v podstate akože tankovať damage alebo respektíve idem si vylete s lietadielkami, pretože je rovno po vás. Takže ako v tomto je to také nahovno. Nahovno to bude, my sme chytili 6 až 8 týr, je tam pár šestiek, ako majú tam 3 šestky a majú tam nejaké sedmičky. Ja som sa rozhodoval, či vystrelím potom šersovi a budem odhalený alebo nie. Tu mi kočičak natiaľ smoke, Milo na mi bol a pripravoval svoje mocné sekundárky na 14 km, ako to nazval. Ja musím povedať, že ako je to také hodné.
hodne, hodne ošemetné, lebo na jednej strane chcete hrať ako klasický krížnik, to znamená dávať si bacha na to, aby ste neboli broadside, dávať si pozor na to, kedy vystrelíte, ako vystrelíte, všetky ostatné veci. Na druhej strane, kto hral japonské krížniky, vie, že pokiaľ ste v tej, v tom formáte, že máte v podstate možnosť pustiť torpeda beztrestne vďaka tomu healu, tak samozrejme radi by ste si ich tam proste pustili a v tom prípade vás to môže hodne, hodne lákať práve k tomu, že namiesto torped tam proste, alebo kvôli tomu, že vyletíte s tými lietadlami, tak je dosť pravdepodobné, že v podstate ako sa ocitnete vo veľmi, veľmi nepriaznivej situácii. Ja som sa tuto snažil akože nejako to vymanevrovať, dostal som smoke, hovorím, tak skúsime niečo, tá Fiji dostala málo. To som potom uvidel to skane, hovorím, tak skúsime. Nemal som prebité hečka, takže som to tam šupol apečkami a už mi tam v podstate fičali torpeda, zaskalo bol Rolinka, takže som musel dávať akože pozor, čo s tým budem robiť. Chcel som potom skáne ešte aj tak jedno šupnúť, pretože samozrejme zabiť dedečka je priorita, už keď hlavne keď som vpredu. Takže ja som fakt nehral som ten krížnik na safe. Hral som to fakt s tým, že ako idem do toho. A neviem prečo nie je vidno, ja som mal vyradené kormidlo. Není to vidno, jak teraz sledujem. Je to také divné. Tu som sa vyhol. Možno torpeda som pustil. Tie 203, keď spôsobujú nejaký damage, tak samozrejme akože je to celkom slušné, teraz ste to videli, to bolo proste za 6000. Dostal torpeda, alebo hovorím, odo mňa nehorel. Láďa hovorí, že teraz dostal flooding, takže ešte ho ide, pôjde zapaliť. A ja hovorím, tak počkajte, keď skúsi sa obtočiť okolo skaly a skúsim mu tam jedno poslať, teraz to bolo vidno, že jak sú strašne vpredu v podstate tie diela, tak neurobíte nič, ja som zaskalol, tak som len vypúšťal ten spotrebáčik, hej. Je to spotreba, ktorý je úplne jedno, koľko vám dajú dole lietadla, ako náhle sa nabijú tie 3 minútky, tak automaticky nové lietadla sa aktivujú, takže stále letíte s tou jednou letkou, pre tých, čo náhodou nevideli video na ISE, tak to funguje, takže v podstate vyletíš s letkou, máš jeden drop, jeden, to znamená jedenkrát dropnúť 8 torped niekam a automaticky takto skončí. Tie lietadla sa ako keby vrátia neviem kam, alebo čo sa s nimi stane, ale v podstate tie lietadla nemajú nejaké veľké pancerovanie ani nejak veľa HPčiek. Je to výhoda v tom, že ku koncu to bude trošku viditeľné, teraz bohužiaľ torpedovou Karolina sa vyhla. Je to viditeľné, na konci to bude určite, pretože tie lietadla majú obrovskú výhodu aj v tom, že dokážu spotovať. Tým, že s nimi niekam letíš, tak samozrejme aj nemáka na spoti, že je toho, čo uteká alebo sa odspotne. Takže tá výhoda proste je. Tuto už začali fungovať mailové sekundárky na 14 km. Áno, to bola jedna z nich. samozrejme, pretože ako Pláde hovorí, že lebo jak povedal Kočiťak, že Karolina horí, tak a fladuje, tak na to Milo však odo mňa horí. A na to mi obidva s Kočičakom, že počkaj, ty z tej mesiace, čo sa strieľaš hečka. On že, ne, to sú sekundárky, to sekundárku som zapalil. A Baláde kúka na ňa, že ty si od neho 14 km, takže ty máš sekundárky na 14 km, aha. Tak rýchlo prepínal tá mapečka, ešte do mlaskou tú loď, ne, tak Baláde mu hovorí, počkaj, akože Black robí video, to si mohol nechať, nemu dohorí tá loď. A Milo že, hovorím, tak dík, Milo. Takže v podstate hráme akože kto to rýchle zabije, lebo proste ani na videu ani damage nebude. Zase to budú ľudia pískať, že čo som dávam za videa. Tuto bola otázka za Kočiťaka, že chceš ďalší smoke. Ja som sa práve preto, my sa bavili pred hrou, že keďže som krížnik, alebo nechceš lietať s tými lietadlami z nejakej väčšej blízkosti a niekde kempiť zadu, tak ako fakt sú nejaké mapy, my sme nevedeli dopredu samozrejme ani aký matchmaking bude, ani aká mapa bude. Ale bolo by fajn, keby niekto zobral dedečko a že v prípade prúseru nás zakrie tým smokom, že keby som chcel niekam vyletieť, že sa viem postaviť na otvorenom mori v podstate za smok. Takže je to také dosť zjednodušené hranie, musím povedať, že nemusel som vytvárať akože žiadne nejaké extrémne v podstate veci v tej hre na to, aby som sa niekam dostal, že fakt sme boli bitevka, dedečka, križník, taká tá ideálna kombinácia, ktorá je. A mal som celkom problém akorát s tým, že mi nejak veľmi nezapalovalo lode na to, že sa tam mal vlajky. A na to, že by to malo teda akože celkom slušne hore, tak nejak tie hečka nefungovali, v tomto prípade u mňa. Fakt veľmi, veľmi málo ohňov som mal.
Ako možno teraz si poviete, že mám dva, ale fakt dokonca to Colorado nechcelo chytať. Tam bude potom trošku s tým problém. Tu som si povedal, že vyletím, mám tam Shoresa. Hovorím, idem toho Shoresa dropnúť a došlo z Kane. Samozrejme, letím na toho Shoresa, však ako proč by ako ne. A teraz zase tej sekundárky, pozri sa. Sekundárky uradujú druhýkrát. Hovorím, oho, díky Milo. Takže rád tam číslo 2, díky. Už som si hovoril, že myslím, že už s Milom hrať nechcem. Je akože tieto videá, ten, keď ti nevyžiera kočičák, ty vole, tak ti to vyžiera Milo. To sú proste, oni sa nezaprú, že sú to kamaráti. Je ten spotrebák dopadol tak, že Colorado flooding. Toto je napríklad tá vec, kde je to také hodne divné. Ja som to dával strašne blízko tie výstrely, ale mám taký strašný pocit, že veľmi pomaly letia tie granáty, lebo fakt som sa nevedel trafiť. Ja som otočil broca Colorado, že hodím torpeda, lebo tak tie uhly na torpeda sú fakt hnusné. Medzi tým sa snažím strelať dedečko, pozri sa, ak strašne málo predmierujem, ale brutálne, lebo si hovorím, že skoro stojí. To Colorado si povedal, broca je križniček, hej, a bum, a už som dostal jedna citadelka do mňa, pre istotu. Hovorím, tak skúsim ešte strelať, lebo však aj Láďo tam kričí, či ešte niekto môže to skáne. Hovorím, zničený motor, kurva, to už musím trafiť. Samozrejme stále otočený som úplne jak retard k tomu Colorado, pretože teraz som končil cítiť trafo skáne, ale Colorado proste bum, na zadek ďalšia citadela. Hovorím, OK, tak toto není úplne najlepšia hra asi. Toto nebude asi na video, pretože ako jednak Milo mi nenechal 2 kg, mohol som ísť za toho pekného a teraz mi Colorado zrušilo polovicu lode. Po dvoch salvách alebo 2,5 salvách, hovorím, no skúsime s tým ešte niečo spraviť, tak som ostal za ostrovom. Medzi tým informácia, že od kočičaka, inak viete o tom, že nám Fiji bere base? No my sme to, ja som to teda videl, ale tak ako moja priorita bola prežiť. Ja musím, King George zabil práve Molotova, napísal mu sorry. Moje psi stále hľadajú vonku jedlo. Ne, že by toho doma mali málo, ale ako vieš, čerstvé, také, čo si zabiješ na ulici, to sa ráta. To Colorado, teraz je to proste vidno, pani bohovi, podľa mňa ten nohy nechytí. Je stále hlavne obsypávam tými 203-kami, takže... Ja sa vrátim k tomu spotrebáku s tým lietadlom a k tej myšlienke. Je to dobré na to, že v podstate ten križník má torpeda vlastné, vzadu. U tej Mogamky sú bohužiaľ fakt obrané, tam vďaka tým vypúšťacím uhlom to není úplne... Topka, na to je najlepšie proste atako, čo sa týka tých vypúšťania tých torped. Z tej liney, takže Mogami to má fakt také obrané, že odchádzate od niekoho preč, ste v tej otočke a pustíte torpeda. Dokonca ich pustíte v stealth režime, to znamená, nikto vás nevidí, vy máte 8-8 spot, torpeda sú na 10, takže láče z pochoda. Tuto bolo samozrejme zasa Colorado, ako si môžeš všimnúť, to boli sekundárky, ktoré chvala bohu nezabili. Hovoríme to, my sme to už nazvali 14-kilometrové sekundárky od Mila, takže to už po ňom Láďa húčal, že môžeš mu fakt nechať nejaký kill. Jako? Hovorí Milo, díky. Tak mám aspoň jeden. A to v podstate po ňom vystrelil, takže ako keby ho bol zabil, tak ako už nemám ani hovno. Milo mi hovorí, vieš čo, tak si môžeš nechať tú lietadlovku, hovorím díky. A to povedal v tejto chvíli. Vy ste to nepočuli, ale ja si to pamätám, lebo sme to prvýkrát dohrali. A je to také jakoby príjemné, že tým, že vieš pustiť tie lietadla vopred, napríklad teraz viem, že nemám dostrel, nemám šancu sa dostať k lietadlovke, neviem kde je, King George podľa mňa mapy ďaleko, pustím si lietadla, je to isté, ako keď som to komentoval na tej bite v case. Ako náhle máš tie lietadla, tak ten čas, ktorý by si strávil nič nerobením, ale plavbou po tej mape úplne nezmyselne, môžeš venovať práve tomu, že vďaka tej letke si vieš spotnúť, čo je pred tebou. To nesvietiš len pre seba, svietiš to aj vlastným teammateom alebo vlastnému týmu, to len divizníkom, ale aj celému týmu to svietiš. To znamená, jednak táto vec je dobrá. Výborná vec je tá, že ako ste videli, Colorado chytilo do mňa flooding na čumák, takže na to, že potom dostal akože ohnie, tak rýchlejšie išlo dole, keďže bol po oprave. To sú zase veci, ktoré ty by si nespôsobil len tým, že by si otočil to loď, takže ako spotrebný doplnok je to veľmi príjemné. Musím povedať, že medzi týmito šestkami, tými troma šestkami a sedmičkami, osmičkami, čo sme hrali, je to také akože, je tam Mogamka, alebo teda je to tone hrateľné. Tie torpeda majú obrovitanský rozptýl, takže fakt na čo ma ho trafiť není také jednoduché. On sa mi otočil, dával counter na bohužiaľ na to.
teraz naše dedečko zistilo, že im, ja som ho spotil. No áno, on ho spotil, to není vidno. Veš, takže takto. Tu už bolo celkom fajn, hovorím, to lietadlo ako spotrebák je dobrý. Treba ale rátať s tým, že ten spotrebák nenahrádza bohužiaľ nič navyše, pretože v preklade s damageom, to je vec, ktorú som spomínal naposledy pri tom ISE, keďže nemáme to s čím iným porovnať aktuálne v hre. To ISE malo výhodu, že každé 2 minúty nabilo to lietadlo a ten reload na hlavných dielach bol 33 alebo 30, niečo okolo 30 sekúnd. A mal si na výber tým pádom, buď vystrelíš dvakrát alebo trikrát, povedzme, alebo niekam doletíš lietadlami a dropneš to. Hej? Takže doslova, kým si niekam doletel, bola minimálne minúta, keď si to dropoval, tak v podstate si spôsobil maximálny damage 8 torpedami, to znamená do 10 000. A za ten čas, čo by si doletel k nepriateľovi, si mohol minimálne dvakrát fakt vystreliť. Takže bolo to otázne, že či chceš vo chvíli, keď na tú loď máš dostrel, či chceš proste použiť radšej dela, alebo chceš proste použiť lietadla, kdežto pri tých delách si mal väčšiu istotu toho, že proste fakt niečo trafíš. Tuto keď ste si všimli, tak Massachusetts vypla konečne sekundárky. V preklade hlavné dela fakt aj sekundárky vypol. Povedal, že tak sa teda zabi. Podľa mňa podvedome rátal s tým, že ma zabije ten King George, čo sa mu skoro podarilo. Ale tak Milo by to tentokrát nechal. Takže díky, ale... pri tomto krížniku je to ešte tá situácia ešte ošebetnejšia, pretože ako náhle máš už dostal niečo, tak vzhľadom na reload, ktorý máš, nakoľko si krížnik, sa ti fakt neoplatí normálne strelanie z normálnych kanónov vymeniť za lietadla. To sa bavím o situácii, že si nie si spotnutý, hej, že ako v podstate si v situácii, kedy vieš páliť bez toho, aby si otáčal borce a podobne, takže v tomto prípade sa ti určite hodí práve to, že máš ten reload nižší a nemusíš lietadla použiť. To, kde tie lietadla sú silné a kde ten doplnok je fakt OP, je presne táto situácia. Lietadlovka je za ostrovom, my by sme ju reálne nevideli, pretože nám by musela dojsť pod naša lietadlovka, po ktorej ide ale benemácky Nürnberg. Tým pádom, úplne na pohodičku, ty môžeš zostať krúžiť nad to lietadlovko, ja som to samozrejme damage. Môžeš zostať proste krúžiť nad lietadlovko, môže robiť čokoľvek. Tým, že som mu spotol, vystrelil som si ja, hodil som tam torpedka, ešte tam vidíš Milo tam strelila, Fiji tam strelila. Hej, toto sú zase veci, ktoré by si bez toho spotrebáku proste nespravil. Ten spotrebák je presne špecifický na určité tie situácie, také tie akože chceš niekoho spotnúť, niekoho chceš fladnúť. Hej, je to povedzme, je to na spôsob navádzaných torped, ktoré môžu spotnúť enemáka, čož robí z toho spotrebáku fakt hodne dobrú použiteľnú vec. Na druhej strane ešte stále si, ja to budem hovoriť Mogami, ešte stále si Mogamka, ktorá v prípade, že sa dostaneš do týru 10, to znamená osmička môže ísť až do týru 10, neviem v akom spôsobe to bude v podstate hrateľné, pretože na týre 10 je samozrejme obrovský problém v tom, že Mogami a podobné loďky dostávajú rekt na jednu ranu. Táto loď má ako premiovka chvala bohu heal, akože je to tá dobrá vec, že je to heal, ale ako nepomáha to tomu až toľko, pretože dostal nemáš ako zvýšiť. To čo aktuálne sa sype zase na toho rangera sú tentokrát tie reálne sekundárky, ktoré ho zabili, hovorím díky, hlavne že si mi ho sluboval. Tak to zase sme sa proste dohadovali na TS-ku, už ďakujem pekne. Tak toľko to, povolím, mohlo z toho byť pekné video, no tak hovno z toho bude, pretože málo kilo, málo damážu. Toto je nevýhoda, keď raž niekedy v divízii, že proste ako fakt sa musíš deliť. Aj keď nechceš sa deliť, tak sa musíš podeliť. Pretože niekedy proste není zbytí. No a pre istotu Milo si potom proste povedal, že ty si Kočičiakov vynaroval na streame za 40 do Broadside'u. Než by sme sa k tomu chceli vracať, ale pozri sa, čo mi urobil. Normálne po mne strelil. Keby ma bol trafil, hovorí Milo, kurva, keby som ma bol trafil, tak ťa asi zabijem. Ja som presne čakal na to lietadlo, až sa dobije. Typek nám poďakoval, že nice black carry. Tak my sme boli 3 osmičky medzi sedmičkami, šestkami, takže ako OK. A takže sme sa poďakovali samozrejme. Ja som sa poďakoval, napísal som GG. Samozrejme nevychovanec, nevychovaný, napísal Easy, že? Lebo to by nemohlo byť proste, on pozri sa, Koitus 1, Easy, to je hovado proste, to je niečo jak Ruslan. To by si normálne len utopil jak utopenca, ale zaveril do tej fľašky.
No hovorím, že chvála Bohu, že si ma netrafil Majlov, aspoň že môžeme skúsiť lietadla. Výborný koniec by bol, keby sa Nürnberg aj zabil lietadlami. Toto je ďalšia tá situácia, kedy proste tie lietadlka fakt použiješ. A toto je situácia, ktorú veľmi veľa ľudí proste pozná z tej hry. Vy ste na druhom konci mapy, lebo ste si hrali svoje. Posledné nejaké lode sú úplne na opačnom konci a pokiaľ vy prídete, dávno bolo pohreb, máme 3 minúty do konca hry a je tam posledná loď. Takže vďaka takémuto spotrebáčiku ty si tam dokážeš doletieť proste a ešte si niečo málo spraviť. Nedá ti to veľa, keď to aj trafíš, bez hľadu na to, či je teda plný, není plný Nürnberg. Nedá ti to veľa, pretože predsa len 3-6 na torpede a máš tam 8 torped plus protitorpedová obšivka, takže ako treba rátať s tým, že to proste nebude úplne kvantum a hlavne ten obrovitanský rozptyl, ktoré tie torpeda robia, je také, že je to fakt širšie ako celá jedna bitevka. Pardon. Uah. Nürnberg dostal Furiosa a bohužiaľ Furios dostal Nürnberga, takže ja som sa sice snažil ho práve dropnúť, ale ej, nevydalo. Dohorel mi pred očami. Ale každopádne, takisto jak som to komentoval pri isečku, musím povedať, že ten systém hrania je zábavný. Ten spotrebák toho, jak sa to ľudia strašne báli, jak to strašne moc dopadne, je za mňa osobne je to proste príjemné hranie. Ďaka tomu spotrebáku proste to z tej obyčajnej loďky, ktorá v podstate má len tie predné diela a max torpeda na obranu v prípade tohto Tone alebo v Mogamky, je ten spotrebák veľmi príjemný doplnok, ktorý sa fakt hodí do niektorých situácií. V tej situácii napríklad, kde bola tá lietadlová za ostrovom, keby som ju nedropol, to znamená, keby som nedal zautočiť tými lietadlami, úplne kľudne som mohol pre vlastným tým svietiť. Bez ohľadu na to, že naša lietadlovka sa mohla venovať Nürnbergu, ja som kľudne mohol svietiť vďaka tým lietadlám druhú časť mapy, takže je to obrovitanská pomoc, tá letka fakt má opodstatnenie. Samozrejme, ako poťahali sme, to my sme si zahrali dobre, myslím, že by mali trošku viacej bodov, keby hrali obidva naplno a nenechávali mi ku koncu nejaké tie killy. Alebo ten damáž, ale tak akože, jednak som vyletel ja, takže ja budem prvý a jednak hlavne ja robím video, ne oni. Aj tak povyžeral toho dosť Milo. Kočiťak tentokrát nevyžíral, ale však on vie, že nevyžíra a vie, že nemôže. Minulo dostal 40, takže to bolo poďakovanie. Každopádne, dobre to bolo. Musím povedať, že je to fajn. 440 čistého je OK. Tony dojde ako prémiová lodička, to vám môžem povedať rovno. Minimálna cena je tam tuším 11 000 niečo dublonov, to bude tuším minimálny balík, čo bude stať, pokiaľ sa nemýlim. Určite je to prémiovka, určite je za dublony, ale neviem, či ten balík je 12 alebo 11 000, teraz najlacnejší. Ale rátate 11 plus, povedzme. Bude ten najmenší balík možný na kúpenie. Za mňa fajn, s tým, že v podstate, pokiaľ niekto z vás niekedy hral Atago, tak berte to tak, že je to Atago, ktoré má oddielovú väžu menej a má horšie úlohy na torpeda, lebo Atago ich má fakt topové. A namiesto toho ste dostali spotrebák v podstate v podobe jednej letky, ktorú každé 3 minúty môžete zvihnúť a niekam poslať. Takže je to také, že medzi tými 6-kami, 7-kami, 8-kami vlastný tier budete doslova kráľovať, pokiaľ nájdete niekoho, kto do vás bude tankovať, tam to fakt viete krásne pofarbiť. Pokiaľ sa dostanete do desín, tak aj tie lietadla napríklad sú taká tá fičura, ktorá síce to veľmi nedoletí k tým desiatkovým lodiam, lebo fakt nemá to toľko HPček, tá letka samotná, nemá ani takú, nie sú najpomalšie tie lietadla, ale fakt tých HPček nemajú tak veľa. Ale zase na druhej strane je to taká celkom príjemná pomoc, že keď sa vám podarí dať niekomu flooding aj v tých desinách, tak predsa tými ďalami už je ľahšie mu dať ten oheň a proste ten damage nejaký nastúpať alebo nahodiť na tom enemákovi, takže je to fajn, je to dobrý počin. To ja si myslím, že tako, dneska Elbing bol dobrý, ten druid bol fakt úplne, toho druida si neviem predstaviť v žiadnom prípade. Tieto hybridy, zatiaľ obi dva, musím povedať, že ma veľmi milo prekvapili. A tak ako som nečakal, že by to nejak extra zlepšilo ten gameplay tej samotnej lode, tak musím povedať, že asi prvýkrát v živote ma bavilo Mogami. Alebo teda Tone. Hej. Po novom asi prvýkrát ma to fakt bavilo, že bol tam nejaký nový prvok, ktorý
ktorý to z môjho uhla pohľadu proste spravo zaujímavejším, takže za mňa super, za mňa je to super. Kľudne mi napíšte do komentu, čo si myslíte o hybridoch, či už ste ISE mali, či už ste ho kúpili alebo nekúpili, alebo ako sa vám páči tá predstava toho, že práve to loď je hybridná a nesie si nejakú tú letku v tej zadnej časti lodičky a ja sa budem tešiť na vaše komentáre, prípadne díky mu za sledovanie a a tak, na večer na streame. Musím týmto tomu vynahradiť tú jednu túto hru, takže si ich večer zoberieme na stream. Tak, díky moc ľudia za dnešný deň a počujeme sa večer na streamoch. Pa, pa.